Ahojte, toto je Futbalomania podcast a som veľmi rád, že moje pozvanie prijal youtuber, ktorý je zameraný na FIFA content. Fuzi, ahoj. Zdravím, díky, že si ma pozval. Ďakujem aj ja ešte raz. No a samozrejme táto FIFA bude nielen o tom reálnom futbale, ale tentokrát pôjdeme trošku aj do toho virtuálneho futbalu. Takže Fuzi, ty si, dá sa povedať, úspešný youtuber, ktorý sa venuje tejto FIFA a oslovuješ teda rôzne publikum na internete. Na YouTube máš, tuším, okolo už cez 55 000 sledovateľov, ak sa nemýlim. Takže tak poďme trošku zaspomínať na tvoje začiatky, že ako si sa dostal k tomuto streamovaniu na YouTube a konkrétne teda k FIFA. No počúvaj, ja som hlavne youtuber, akože streamujem relatívne často, ale hlavne som youtuber, vždycky ma proste skôr viac lákal ten točený content, že si to zostrihať nejako, urobiť to viac zábavné a tak ďalej. A potom neskôr som sa dostal už aj k tomu streamingu a teraz, keď proste vyjde zase nová EA FC24, tak budem určite aj častejšie streamovať. Každopádne, tak začalo to úplne akože vtipne. Myslím si, že v mojej generácie youtuberov, dajme tomu, to má možno podobne viacero ľudí. A to je tak, že v roku 2012, keď som bol úplne malé decko, ja som hrával Minecraft. Hrával som Minecraft, sledoval som youtuberov ako napríklad, čo ja viem, Pedro, Gogo a tak ďalej. Vtedy proste hrozne letel ten Minecraft. No a ako malé decko som sa proste nudil, tak som proste zistil, že ty vole, ja môžem normálne niečo aj natočiť, môžem aj tam ja niečo proste uploadnúť. Tak som si jedného dňa povedal, doslova to bolo na Vianoce 24.12.2012, som hodil prvé video, a kde som proste iba svojim telefónom natočil obrazovku, jak tam niečo v Minecrafte ukazujem, nejaké mesto, či čo to bolo. Čiže doslova to bolo proste iba zo srandy, nuda, jak 9-ročné či 10-ročné decko. Som tam proste niečo plácol, hodil som to tam, lebo ma to proste bavilo to sledovať a ma to zaujímalo, tak som proste vyskúšal. Jo? A potom, sa to už tak rozvinulo, že som neskôr si akože aj zistil, ako sa točí obrazovka, ako sa točí mikrofón a tak ďalej. Točil som nejaké tie videá z Minecraftu, tak to postupne som proste točil hlavne ten Minecraft prvé roky a potom som sa dostal aj k úplne iným random hrám. A vlastne cca v zlome z roku 2013 na 2014, čiže tak 2-3 roky som točil úplné blbosti a všetko možné, tak som sa dostal vlastne k FIFA prvýkrát a pri nej som zostal. No. Proste vtedy som vlastne objavil tak prvýkrát aj futbal. Ja som proste k tomu tiež dostal sa úplne náhodou a vtedy som si proste našiel anglických FIFA youtuberov a tak ďalej a zistil som, že existuje nejaká FIFA, tak tu som si kúpil a odtedy proste tá ma tak najviac chytila, tak v tom som sa vlastne akože tak viac dokonalo, že to som aj hral, aj točil proste, takže pri tom som zostal, no. Wow, paráda. No ja som tiež taký v podstate fifár, hej, ale ja skôr k tomu mám taký vzťah, že od malička ten futbal, hej, a teraz v podstate, ja neviem napríklad nič iné hrať, ako ty si spomínal, dajme tomu Minecraft alebo rôzne iné hry, neviem nič iné hrať, fakt strieľačky v živote, CS-ko, nič, proste mňa to vyšlo, ale tú FIFU si rád zahrám, čiže práve preto sa chcem venovať v podstate aj tejto téme. My sme už spomenuli nejaké názvy, že FIFA, FC24 a tak ďalej, čiže prichádza ako keby taká možno zmena v rámci toho názvu hry. Alebo bude to len v názve, alebo čo ty vlastne očakávaš od tejto celkovej zmeny v rámci tohto titulu? Teda z FIFA sa to premenúva na EA FC24. Jo, tak ako všetci vieme, že EA to spravila iba kvôli financiám. Jednoducho, že FIFA si vypýtala hrozne veľké peniaze, neviem teraz presne koľko to bolo, či nejak miliarda eur na niekoľko rokov, neviem presne už, nechcem hovoriť blbosti. Vypýtali si hrozne veľa, keďže zistila proste FIFA si uvedomila, že že tá EA akože ide bomby, že tí fakt zarábajú z tej hry neuveriteľné peniaze, vďaka mikrotransakciám a tak ďalej, takže proste si vypýtali viac. No a EA si proste v ten moment povedala, že takto sa im neoplatí, že jednoducho dávať toľko len za licenciu názvu, takže si proste urobia niečo po svojom, že už si vybudovali taký brand vysoký, veľký, že jednoducho si proste to názvu po svojom a neprídu podľa nich asi oveľa nejakých zákazníkov. Čiže podľa mňa to bol ako keby len taký rebrand, taký kvázi donútený, dajme tomu, lebo proste si myslím, že si fakt vypočítali, že finančne im to proste nedáva zmysel zostať pri tom FIFA názve a osobne, nečakám od toho žiadne zázraky. Myslím si, že teraz proste hlavne, keď som sledoval, tak sa snažia akože dizajnovo to trošku odlíšiť. Napríklad kartičky v Ultimate Teame majú dosť taký rozdielny dizajn a tak ďalej. Čiže akože je tam cítiť, že sa snažia urobiť toto niečo ako takú novú éru, aby sa to tak odlíšilo od FIFA kompletne. Ale zároveň tá hra podľa mňa bude cca to rovnaké. Akože nemyslím si, že to bude nejaký oveľa väčší skok, ako bol napríklad z FIFA 22 na 23. Takže teraz ten z 23 na 24 bude nejak dvakrát väčší. To si nemyslím. Čiže hlavne to je podľa mňa iba taký rebrand a
Uvidím, ako možno im to v budúcnosti umožní nejaké vecičky naviac, nejaké spolupráce naviac, čo vtedy nemohli, kvôli tomu, že boli limitovaní tým FIFA proste názvom a museli určité veci spĺňať, čo oni im povedali a tak ďalej. Ale vravím, ako celkovo si myslím, že to zase nebude úplne, že zrazu wow, nová hra, to určite nečakám. Jasné, čiže skôr ide možno o také rozviazanie rúk, alebo ako by som to povedal, skôr kvôli tým licenciám a tak ďalej. Ja som si niekde aj dočítal, že možno časom, alebo možno, že aj teraz, neviem presne, ale majú potom aj nejaké ligy byť prístupnejšie k tomu, viac hráčov budú nejak licencovaní a tak ďalej, takže je to možné. Bude to akože asi skôr takto, ako ty hovoríš, že je to skôr taký rebranding a nie je to nejaká revolúcia tejto hry, takže tak. Dobre, super. Vieme, že teda vo FIFA máme rôzne také typy alebo hier, hej, môžeme hrať tam kariéry, môžeme hrať, dajme tomu, online proti rôznym hráčom sveta, alebo tam máme ten Ultimate Team, že čo je pre teba také, čo preferuješ, alebo čo tak najradšej hráš v rámci tej FIFA? Tak u mňa je to jednoznačne Ultimate Team. Teraz, čo tak sledujem scénu, raz za čas pozriem niečo, že čo sa deje v rámci Československa na YouTube a tak ďalej, tak si myslím, že teraz je na vzostupe viac tá kariéra a celkovo FIFA nejaké challenge a tak ďalej. Ale mňa proste vždycky viac lákal ten Ultimate Team. Ja som vlastne na tom začal, viem, že veľa ľudí napríklad začalo kariérou alebo dačo, alebo hrali iba kick-off a podobne, ale u mňa to vždycky bol ten Ultimate Team. Jednoducho už vo FIFA 14, keď som hral prvú FIFU, tak som jednoducho išiel rovno do Ultimate Teamu. Keďže som sledoval youtuberov ako KSI, Route Show a tak ďalej, ktorí hrali tie wagere a všetko bolo v Ultimate Teame, tak mňa proste hneď od začiatku chytil ten Ultimate Team a to je pre mňa proste doteraz taký ten hlavný mód. Akože rád točím aj kariéru, na mojom kanáli vždycky každý rok urobím minimálne nejakú 1-2 série z kariéry, či už hráča, či trénera, ale keby si musím vybrať jeden mód, ktorý proste mám čisto napríklad aj hrať, nielen že točiť, ale hrať, tak je to ten Ultimate Team. Tam proste ma baví to, že tam každý deň je niečo nové, nejaký nový obsah, nejaké karty, čiže je to také nepredvídateľné a v rámci kariéry musíš byť vlastne ty sám kreatívny, aby si vymyslel nejaký nový save s nejakým novým klubom, dať si nejaký challenge nový. A ten Ultimate Team ma proste tak baví, že si vlastne tvoríš ten svoj tím a nikdy nevieš, čo ti padne, nikdy nevieš, ako sa ti bude dariť vo víkendovke, proste, že každý rok je to o niečom trošku inom. Takže to je také pre mňa asi najviac zábavné. A potom by som dal tú kariéru hneď tesne ako druhú a ostatné módy moc nejako neriešim, veru. OK, a ty sa nejak špeciálne pripravuješ na tú FC24? Chystáš nejakú špeciálnu akciu alebo proste niečo pre tvojich fanúšikov? Akože vyslovene, že špeciálne, no jediné, čo také špeciálne v tejto chvíli, čo proste chystám a čo už som aj oznámil akurát, tak je 24-hodinový stream, to chcem urobiť hneď, keď vyjde EAFC 24, z toho dôvodu, lebo minulé roky som vlastne bol študent strednej školy a vždycky to vychádzalo tá Ultimate edícia cez pracovný deň. Takže som nemohol proste dať od polnoci stream celý deň, ale teraz akurát začínam výšku ako externú, čiže mám proste teraz taký viac mi vyhovuje tento tu program, že si môžem proste aj ten pracovný deň tam jednoducho šupnúť a nemusím byť už viazaný tým, že mám školu ráno. Takže proste to je také, čo mám aktuálne naplánované, ten 24-hodinový stream vlastne hneď od polnoci, keď to môžeš spustiť na PS-ku, keď sa ti to odomkne, tak dám od polnoci do polnoci vlastne stream zo štvrtku na piatok, to vlastne vychádza. Čiže to je z 21.9. to tuším vychádza, že? 22.9. o polnoci, čiže prelome z 21 na 22. Jo. Dobre, a ono je to tam nejak rozdelené, lebo viem, že tam sú ako keby dve verzie, že ty keď si kúpiš tú drahšiu, ja neviem, za tých 100 eur plus minus asi, tak to máš aj o týždeň skôr môžeš hrať, alebo približ nám prosím ťa toto. Tak to je. Jo, čiže máš štandard edíciu, ultimate edíciu, teraz ceny presne neviem, oni sa menili, tuším, že o 10 eur zdražili od minulého roku, neviem teraz presne, aby som nepovedal blbosť, ale myslím, že ultimate stála teraz 110 eur, ak sa nemýlim, a minulý rok stála 100, ale vedel si to zľaviť pomocou loyalty zľave, keď si to kúpil cez FIFU 22, FIFU 23, tak si dostal 10% zľavu. To isté sa dalo urobiť teraz, čiže ma to vyšlo, neviem, asi nejak 100 eur cca ma to vyšlo, s 10% zľavou, niečo také. Čiže Ultimate edícia nejak 110 a potom tá štandard, neviem, či nezdražila na nejakých 80, ak sa nemýlim. Takže tak, no a v tej Ultimate edícii máš nejaké veci ako napríklad Hero karta, proste pack a tak ďalej, sú tam nejaké bonusy, FIFA pointy dostaneš, tuším 4600 a teraz, čo je taká väčšia zmena oproti minulým rokom, tak je, že máš 7-dňový skorší prístup, vtedy to bolo 3 dní, vždycky minulé roky, keď si mal Ultimate edíciu. Čiže teraz už proste môžeš hneď 7 dní predom hrať non-stop, nemusíš riešiť žiadne EA Play, nejaké 10-hodinové verzie, ale proste máš vlastne hneď ten Ultimate edícia bonus týždeň predom. Super, dobre, takže ak chcete hrať, tak kupujte tú Ultimate verziu a môžete o týždeň skôr začať. Neviem, či to odporúčam obyčajným ľuďom, ale tak ako musíte si zvážiť sami, Jasne. Tak, to už každý uzná, ako je zvyknutý, a aké má možnosti hlavne.
OK, dobre. Poďme teraz ešte takto k tým novinkám, že ty si už spomínal, že nie sú tam nejaké extra novinky alebo niečo prevratné, ale predsa len, že je tam niečo v tej FIFA, čo sa zlepšuje po grafickej stránke, alebo nejaké tie slow motion, čo sú tam také rôzne tie pohyby, alebo nejak tak, vždy sa toto nejak vylepšuje v každej edícii, že je to aj teraz v tejto verzii, alebo čo vlastne je tam také, že nové? Hej, oni sa teraz akože posledné roky zamerávajú na Hypermotion Technology, to oni volajú, čiže v krátkosti, ako poviem to v krátkosti takto lajdacky, že je to skôr taká marketingová záležitosť, že tí, čo nesledujú úplne tú FIFU a nehrajú až tak často, tak si povedia, že OK, viac realistické, wow, Hypermotion, znie to super, všetko toto. V realite je tam akurát stále kvôli tým novým animáciám a tak ďalej veľa bugov a tak ďalej, ale v krátkosti akože hej, no, snažia sa pomocou tej Hypermotion technológie urobiť vlastne viac realistické, je tam viac animácií, je to vlastne spočíva tá technológia v tom, že snímajú reálnych hráčov a reálne zápasy a potom to vlastne dávajú priamo do hry, čiže už to nemusia robiť tak, ako sa to robilo kedysi, že to proste museli celé urobiť priamo na počítači, ale teraz to už vedia normálne priamo zo zápasov naskenovať a preniesť do hry, čiže môžeme vidieť potom v tej novej EA zase 4 nejaké realistickejšie pohyby, zakončenia, videl som aj v traileri, že Haaland tam dal nejaký gól, čo dal v realite, čiže ako v takýchto detailoch to vie pomôcť, ale v celkovom hľadisku hlavne tí takí akože hardcore hráči proste vedia, že stále proste ako prinesie to veľa bugov, nebude to stále vo veľa veciach realistické, ale určite to poteší, hovorím podľa mňa hlavne takých tých casual hráčov, ktorí si zahrajú na gauči, tak si povedia, že OK, že tam ten teraz dal taký pekný gól, OK, jasné, že no proste je to pekné, ale není to niečo podľa mňa úplne akože mega potrebné pre tú hru, aby to bolo viac kompetitívne alebo lepšie. Hej, čiže je to taká zmena, že ako bude to vyzerať asi trošku krajšie a tak ďalej, ale nič neuveriteľne zásadné, by som povedal. Okay. A ty vlastne hrávaš na nejakej hernej konzoli alebo PC verziu, alebo Jo. Ja som vždycky PlayStation hral, na PS3 som hral svoju prvú FIFU, potom som išiel na PS4 a teraz som na PS5 samozrejme. Išiel by som kľudne na počítač, lebo mám silný PC výkonný a tam je to unlimited FPS sú tam, proste, že nemáš 60 FPS, ako máš na konzoli loknuté, ale na PC môžeš mať minimálne, myslím, že 120, keď máš na to výkonný komp. A hral by som aj tam, ale vadia mi tam za prvé cheatery, čo na konzoliach nie sú. A za druhé je tam v rámci Ultimate Teamu oddelený market. Čiže proste hráči, keď ja niekoho dám na transfer list v Ultimate Teame, keď niekoho predávam, tak na počítači ho neuvidíš. Keď ty si na počítači, ja som na konzoli. Čiže počítač má oddelený market, je tam menej hráčov, tým pádom ten trh je taký drahší, vzácnejší, menej hráčov tam celkovo je. Takže to sú také dve veci, čo mi tam vadia, preto som vždycky zatiaľ zostal proste pri konzoli. No. Takže tak. Okay. A takto v tej FIFA komunite alebo celkovo v rámci nejakého toho hrania, že bývajú aj nejaké turnaje, kde sa zúčastňuješ teraz, myslím, také fyzické, hej, že nie online, ale dajme tomu, že kedy si pamätám, že boli také buď medziherňové turnaje, alebo proste bola nejaká herňa, hej, kedy si to tak fičalo. Či to napríklad funguje aj teraz takýmto spôsobom, alebo toto už úplne zmizlo? Myslím, že ako niečo také funguje, neviem, ja sa tohto nezúčastňujem, nemám na to nikdy moc nejak čas ani extra chuť, ale myslím, že aj nájdeš asi nejaké také kvázi lánky stále, ale čo som tak videl, tak hlavne fičia teraz tie také stránky, že proste máš nejakú web stránku, kde sa zaregistruješ a potom sú tam nejaké turnaje zorganizované a máš tam doma aj tabuľku a nejakí admini to sledujú a proste takto sa to nejako robí. To som tuším skúšal možno nejak raz dávno, že musíš potom poslať fotku zo zápasu, aj tvoj súper a tak ďalej a tak ďalej. Čiže povedal by som, že keď nejaké turnaje, tak skôr tie onlineové viac teraz fičia. A ešte som videl, že aj EA priamo cez PlayStation vytvorila sekciu, že turnaje a normálne to spojí proste automaticky s nejakými random hráčmi a potom, keď to celé vyhráš, tak ti to tuším dá nejak 500 FIFA pointov alebo 100 FIFA pointov, niečo také do Ultimate Teamu. Čiže už aj EA priamo zakomponovala takéto mini turnaje proste do PlayStation. Neviem, či to je na Xboxe, myslím, že nie. Čiže takto teraz skôr tie onlineové, no už sú proste, že tie lánky už sú také asi viac zácnejšie, by som povedal. OK, super. Dobre, poďme teraz z toho virtuálneho futbalu do toho reálneho. Predpokladám, že sleduješ teda aj reálny futbal a si fanúšikom nejakého klubu, ak áno, tak kľudne prezrať viac detailov. Jasné, ako tí, čo ma sledujú, tak určite vedia. Je to samozrejme FC Barcelona. Pravím, akože veľa ľudí sa ma raz za čas pýta, že jak som sa k tomu dostal, veľakrát proste určite ľudia majú skúsenosť s tým, že napríklad ich otec alebo ich dedo sledoval futbal a nejako sa to tak traduje a tak ďalej. Ja som sa k tomu dostal úplne čistou náhodou, tak ako aj k FIFA, tak aj k futbalu. Doslova si to doteraz pamätám. To bolo asi nejak
neviem, či bol rok 2013 alebo 14, som raňajkoval ako malé decko a bola pustená telka. Ja som ju nepustil, proste rodičia pustili tam dačo v telke a akurát tam bol pustený, tuším, kanál Šport 2 alebo niečo také. A išla tam repríza El Klasika. A len tak som si proste jedol, pozrel som sa na to, len som tak na to kúkal, dovtedy som futbal vôbec nesledoval. A som si povedal, že tam tí červeno-modrí sú mi viac sympatickí. Že tí by mohli vyhrať. Tuším, že vtedy to El Clasico sme prehrali, to bolo ako iba repríza, ktorá išla ráno. Ale som si proste od toho bodu som si tak viac zisťoval, že tam hrá nejaký Messi, že to je Barcelona, La Liga, Real Madrid, El Clasico. A už sa to nejako nabalilo proste. To bol taký zlomový moment, kde úplne čistou náhodou som si tak viac začal zisťovať, že čo to vlastne je, čo som to vlastne videl. A potom som sa dostal aj k FIFA pomocou YouTube, rôznych youtuberov som si našiel. A odtedy vlastne som začal sledovať futbal a hrať FIFU. Čiže pre mňa to bola úplne takáto čistá náhoda, ako som sa vôbec stal fanúšikom Barcelony. Wow, paráda. A čo bolo teda skôr, to fanúšikovanie alebo tá FIFA? Tak ono to išlo hrozne ruka v ruke. Vravím, ja som proste vtedy toto videl, tento zápas. Zistil som si spolu s tým nejaké základy a hneď potom popri tom som si proste pozrel, ako decko som sledoval rôznych youtuberov, vravím, dovtedy hlavne nejaký ten Minecraft, nejakých tých československých a tak ďalej. A proste som si našiel, že hovorím v Route Show, KSI, že oni robili proste také wagere, kde akože ten, kto vyhrá, tak dostane toho Messiho, že to dajú obidvaja akože proti sebe a ten, kto vyhrá, tak si ho necháva a tak ďalej. Čiže ono to išlo hrozne ruka v ruke, popri tom som hrával tú FIFU. Povedal by som, že ten prvý rok napríklad som viac išiel FIFU a futbal som až tak ešte úplne nesledoval, že každý zápas Barcelony, že by som mal nejak veľmi veľký prehľad o World Cupe a tak ďalej. Jo, aj 2014 World Cup si pamätám, že ako sledoval som, ale nevidel som každý zápas a tak ďalej. Čiže ten prvý rok by som povedal, že som viac hral tú FIFU ako napríklad ten futbal a potom som sa tak od tej sezóny, dajme tomu, asi sezóna 14-15 už bola taká, kde som pozeral snáď 90% zápasov napríklad Barcelony. Že som fakt sledoval, že tam musíme vyhrať Ligu, Copa del Rey, vyhrali sme vlastne treble vtedy, čiže to bola taká prvá sezóna, kde som si to tak naplno užil a už som mal aj väčší rozhľad aj celkovo v futbale. Jasné, sa ti podarilo byť už na zápase Barcelony? Podarilo sa mi byť na zápase Barcelony vlastne sezónu na to, 15-16. Bol som na zápase versus Arsenal, hralo sa to tuším asi v roku 2016 v marci a bolo to tuším 8 finále, čo sme hrali proti Arsenalu doma. Tak to si pamätám, tam vlastne dal gól Messi, Suárez, Neymar, vyhrali sme 3-1, videl som Messiho, sedel som pri rohovej zastávke, aj tam išiel kopať roh, takže to bol veľký zážitok pre mňa. Čiže tak som videl vlastne prvýkrát Barcelonu naživo. A teraz nedávno som ju videl druhýkrát naživo a to bolo vlastne minulé leto to myslím vlastne bolo proti Manchester City, čo bol ten priateľský zápas, kde to dopadlo 3-3. Tak to som vlastne už aj dával na YouTube z toho vtedy vlog a tak ďalej. To bol vlastne druhýkrát, čo som videl Barcelonu naživo. Čiže iba dvakrát som bol zatiaľ. Jasné, super, ale tak každopádne sa ti to podarilo a zažil si aj Messiho, zažil si aj teda starý Camp Nou, že je v rekonštrukcii. A ten svet futbalu sa tiež trošku mení. Vieme, že už dajme tomu, ty si spomenul toho Neymara, vieme, že v nejakej Saudskej Arábii. Aký máš ty názor na to, čo sa deje teraz vo svete futbalu, dajme tomu na tú Saudskú Arábiu? Je to pochopiteľné, čo sa snažia Saudi robiť. Ja si osobne myslím, že je to skôr z ich pohľadu taký ten sports washing, takzvané, že jednoducho v ich krajine to není úplne všetko podľa mňa v poriadku, podľa noriem, ako by malo byť v rámci ženských práv a tak ďalej. Sú tam ešte proste určite kontroverzné témy. Čiže sa mi zdá, že ako keby tá Saudská sa snaží tými peniazmi urobiť takú dieru do sveta a urobiť akože lepšie meno pre svoju krajinu tým, že sa im viac bude dariť v tom športe. Napríklad ten Newcastle, ako odkúpili a tak ďalej, tak ja to vidím takto, že podľa mňa je to pre nich ako taká dobrá forma, ako si získať kvázi ľudí na svoju stranu, že aby vedeli, že tá Saudská je celkom v pohode náhodou, oni investujú do futbalu, majú dobrú ligu, že ako to viac tak začnú ľudia akceptovať. To je môj tak pohľad na to. Čiže mne sa to osobne moc nepáči, mne to príde také dosť nesympatické, také dosť umelé, také dosť na silu jednoducho, že len tie peniaze vlastne tam lákajú tých hráčov, ale zase opäť aj poviem tú druhú stranu, že ako hráč to absolútne chápem, že keby som hráč a som proste ku koncu svojej kariéry, tak asi by som išiel zabezpečiť tie nasledujúce generácie. Ako proste myslím si, že by som asi urobil to isté aj ja, keby už som bol fakt v posledných rokoch kariéry, tak
by som tam za nejakú extrémne šialnú sumu pravdepodobne išiel. Jo. Čiže viem to pochopiť z tých hráčov, prečo tam idú, viem to pochopiť, prečo to Saudská Arábia robí, ale vravím, ako není mi to sympatické, príde mi to také umelé. Napríklad Saudskú ligu nesledujem teraz, proste mi to príde také, neviem, také násilu jednoducho. Celé to tam tak v rýchlovke vyrástlo, tak umelo, to tak boostli tými peniazmi, čiže nepríde mi to úplne akože sympatické osobne. No. Jasné, to je presne takéto názory prevládajú, že hoci tam išli veľké mená ako Benzema, Neymar, hej, toto leto sa nemusím ani baviť, predtým ešte Cristiano Ronaldo, ale nejak ako keby sa stráca ten efekt, že stále tam nie je tá motivácia nás takých bežných fanúšikov európskeho futbalu, aby si tie zápasy, dajme tomu, pozrel, alebo nejak hlbšie sa nad tým zamyslel, alebo riešil to, že koľka to je v tabulke Al-Nassr, ja to napríklad vôbec neriešim. Áno. Ale akože áno, zase to, čo ty hovoríš, ten pohľad s tým súhlasím, že keď tí hráči majú takúto možnosť, keď tam idú 34, 35, 36 roční hráči úplne v pohode, v poriadku nie je napríklad Gabri Veiga, ktorý išiel zo Celtic Vigo ako 20 ročný, ktorý má celú kariéru pred sebou. To nechápem, to mi príde akože už moc. To by som neurobil osobne. Myslím si, že týmto si môže teoreticky aj zabiť kariéru. Hej, týmto krokom. Tak. To je jedna vec, ale akože jeho generácie budú zabezpečené na pár rokov, takže zaplatené dostane nám. Aj tak sa dá. Tu by si mali asi tí hráči zvážiť, že čo je lepšie. Dobre, ešte takto posledná otázka, čo sa týka tej Barcelony, zostaňme ešte pri nej. Čerstvo máme za sebou ligové kolo, kde Barcelona porazila Real Betis 5-0 po veľmi presvedčivom výkone. Čo ty očakávaš od tej Barcelony v rámci tejto sezóny? Je to také ťažko povedať, no, lebo tá Európa, to je, čo je zakliaté pre Barcelonu posledné roky. Jednoducho, tam je podľa mňa už skôr viac taký ten mentálny blok, že jednoducho, ako náhle sa dostaneme do Európy a hráme tam nejaký zápas, tak proste viacero hráčov stále ešte má tie posledné faily z tých posledných zápasov v hlave a neviem, je to také dosť nevyspytateľné, lebo podľa mňa vravím, tam ide jednoducho skôr viac o tú mentalitu v tých zápasoch. Tá Liga majstrov je zameraná na menej zápasov. Tam jednoducho si nemôžeš dovoliť chybovať toľko, ako napríklad v lige. V lige, keď raz za čas zakopneš, tak vieš to potom proste konzistenciou zase proste dostať do pohody. Ale v Lige majstrov jedna malá chyba, zlé zakončovanie, jedna chyba rozhodcu proste ti môže pokaziť celú sezónu v rámci tej Ligy majstrov. Čiže povedal by som, že ako v rámci ligy osobne si myslím, že to bude tesné zase medzi Barcou a Realom. Podľa mňa kľudne môže Barcelona znovu vyhrať ligu ako La Ligu. Copa del Rey tam tiež, akože je to dosť možné, že Barcelone by sa to mohlo túto sezónu podariť. Myslím si, že tie domáce súťaže, že na to proste tá Barcelona ten káder má a to im ide. Ale v Európe je to hrozne otázne. Ako čisto, ako ja, barcelonský fanúšik, by som napríklad túto sezónu bol spokojný s tým, keby sme sa napríklad dostali do štvrťfinále. Keby sme sa dostali do štvrťfinále a ukázali by sme, že proste vieme hrať, vieme byť kompetitívni a neurobili by sme si nejakú hanbu. Že ak proste stretneme napríklad v štvrťfinále Manchester City a prehráme o 1-2 góly, tak dobre, v poriadku, proste som spokojný, OK, ukázali sme, že proste vieme byť kompetitívni, nedostaneme nejaký výprask ako od Bayernu posledné roky a tak, čiže nečakám žiadne zázraky túto sezónu. Myslím si, že ten potenciál tam je. Máme fakt kvalitný káder napriek tomu, že aká je naša finančná situácia, ale nečakám rozhodne v rámci tej Európy nejaké zázraky. Ako stať sa to môže, určite to nevylučujem, že by sa to nemohlo spodariť, ale po tých minulých rokoch dávam tam dosť veľkú rezervu, že myslím si, že ešte máme aj dosť mladý káder, dosť neskúsený káder, veľa sa tam teraz toho menilo. Xavi tiež proste ešte není nejak mega skúsený v rámci Európy, čiže myslím si, že aj podľa toho, čo tak počujem od Xaviho a od hráčov, tak skôr prioritizujú tie domáce súťaže a tá Európa sa proste uvidí. No, tam vravím, ako nečakám tú výhru Ligy majstrov túto sezónu, ale všetko je možné. OK, presne tak. Ani na Real Madrid by to pred 2 rokmi nikto nepovedal, že vyhrá Ligu majstrov po takých odchodoch a s takým kádrom a motika vystrelila. Real Madrid vyhral, takže stať sa môže čokoľvek a verím, že teda tá sezóna bude taká nabitejšia v rámci La Ligy. Ja som totiž fanúšik Realu Madrid. Takže, takto odchádzam. Takto nič. Ale skôr to myslím tak, že to bude viac vyrovnané ako v minulej sezóne, kde ste mali jasne navrh a tam v podstate pár kôl už pred koncom sezóny bolo rozhodnuté. A pred tým rokom zase to bolo Real v podobnej pozícii, čiže si to tak vymieňame, no uvidíme. Snad to bude také, že boj do konca ligy a uvidíme, kto bude úspešnejší. Dobre, Fuzi, ja ti teda ešte raz veľmi pekne ďakujem, že si prijal moje pozvanie, že sme takto pokecali, či už o tom virtuálnom alebo aj reálnom futbale a prajem ti, nech sa ti darí v novej FC24 ére.
Nápodobne ďakujem tiež aj ja za pozvanie. Ďakujem. Ahojte. Servus.